Tak ľudia, dneska si dáme Makrimore zase. O nich... Yes. Len jednu vec, tomu kus možno lagla. Tak, ideme to upraviť. A je nový event, áno. Ideme priznať. Toto tu už máme ako minimum hotové, 40 franka. Tu je 36 už na tomto sme dali. Tuto tu máme 20, to bude teraz, tie nejaké diamanty. Z čoho budú, keď tam je Frankenstein. Toto vyroba vyvárečky. Toto tu je 20, 26. To je 17. No. A teraz ideme k tomu. Viem, čo sa tu robí. Budú sa tu robiť obrazy. Som si to všimol neskôr, neviem prečo. Ako som teraz Maďar. Už máme 90 zamestnancov. A dneska tu spomíme niekoľko utajených achievementoch. Prvý achievement, ja som si to vygooglil. Prvý achievement je zarobiť túto 500. Áno, urobil som to, ale nemám problém to urobiť často. No ale ďalší achievement bude urobiť túto 100 000. 100 000 na jedenkrát. To bude. To sa dá sledovať, na ktorých to neviete z nejakých dôvodov. A to bude taktiež jednoduché. A je to. Ďalší jeden naraz milión, tak to normálne. A je to. Tak viete, že 1000 tisícok je 1 milión, tak si asi divný. Tento si 966 tisíc. Ospravedlňujem nejaké milióny. Ešte by mali neviem, ako som farbil. Už je trošku. Naozaj len trošičku. Urobíme toto tu. Veľmi rád to urobím. Veľmi uspokojivé. Počkej. Ušetríme si trošku. Na maj. A ďalšia vec, ku ktorej sa ja nebudem vyjadrovať už radšej. A je to tento výsledok. Na 330%. Ja som si myslel, že mi to tam z tohoto tu zostane. Nie, nezostane. Tak, až už teraz vidíte, že tam je 3200. Čo je už nejaký proces, je 3200%. No, späť k tomuto. Zarobiť tu 500, nie je to naraz, potom ďalší bude až naraz niečo. Takže takto to bude trvať nejakú dobu ešte. Tak, môžeme čakať. Toto je dobré. Podľa. No, to bolo to klikať. No, už to je to možno rýchlejšie, lebo to ide už dosť rýchlo. No, to myslím, že teraz robíme palety. A ide. Ale by ste mysleli, že to nemá ide. Čo som povedala tie plechovky. No, to toho neviem, ešte stále je. Ako, vyšlo to asi týždeň, asi 10 minúty. Bol medzi tým rozdiel medzi videním, tak logicky som to ešte neupratal. Ten papier, čo som vo videu hodil, on už skončil. A chcete vidieť kde, tak nemám problém ukázať. Čiže to budeme vlastne. Tak, pošli to správne. A potom mám ešte, tak ukážem short. Ja ešte píše, čo tu mám tu za somarinu. A tu zvoláhne to tak je frajer. Čo to tam mám za somariny? A bude dáme, nezmyslíte, 875 odberov. Je to už číslo. Áno, ale chcel by som to dať to číslo. No konečne máme 500, tak to je ďalší.
Teraz ďalší je dať 1000 naraz, lenže to na takýmto to nepôjde. Počkaj, keď prídeme, tak som to neodrazil do konca. Tak asi nič. To aspoň asi niekedy inokedy. Pravdepodobne. Radio. Musíme si muziku. To je trochu okolí máte príjem. A schválne, kde sa vás popýtam, čo najviacej boli. Čo si myslíte podľa mňa, keď mi nedáte výplatu? No ešte to nie je tak, ale teraz to bude level 4. Ďalšie bude dosiahnuť level 20, lenže to teraz nedáme. Ale na budúci týždeň bude už veľkonočný týždeň, ale vtedy to dáme. Mám to kúpiť, čo vyrábame. No, späť k tomu. Na ďalší týždeň to budem sledovať, keď ten event vyjde a hneď vyjde video z toho. Tak vtedy tam dáme ten level 20 a aj tie 5000. 1000 oprava 1000. Je to tu napísané na papieri to. Papier aspoň to, čo nepôjde do kotla. Bo berieme si peniaze. No a túto ideme teraz. U nás